Ďalšie tu máme niečo na spadlé viečka. V žiadnom prípade by ste nemali používať tekutú očnú linku. Čo je dobré napríklad použiť, keď si chcete orámovať tie oči, je namalovať si vrchnú vodnú linku. To vám stále dá pekný tvar, ale neodobere vám to nič z toho očného viečka. Na také oči ja doporučujem umelé mihalnice. Tým, že vlastne tie mihalnice potom idú dohora, oni vám zakryjú to spadlé viečko a potom viac vám to otvorí tie oči. Takže určite chcete niečo jemné, aby ste si orámovali tie oči a nie tekutú očnú linku.